Už za okamih sa Jackie Chan vyučí technike opitého majstra. Na Jojke. Charlie Sheen, vyznamenaný požiarnik. Letošní požárník roku. Hrdina. Bojovat s žárem, ohněm a kouřem. Ale zároveň psychotický neurotik. Lyle Wilder. Má na výchovu detí svoje vlastné metódy. Víkend s nima a vytrénuju ti ty spratky k nepoznání. Proč na nás mluví tak ošklivě? Rádi je známe takové, jaké jsou, Lyle. Ahoj, sprat. Co mi chceš? Chci najít tvý potomky. V piatok večer Chci je vychovat. na Jojke. Chci je spasit. Hrá vo filme týždňa sieť Sandra Bullock. Volajte na známe telefónne číslo, môžete vyhrať 3000 korún a navyše rýchlovárnu kanvicu a snack grill od firmy Elektroslovakia. Zajtra sa v štúdiu Joj budeme rozprávať o tom, aké to je pracovať ako redaktor novín TV Joj. Takisto sa pozrieme za výrobou drevených lyžíc a povieme si, ako správne pozývať na spoločenské podujatia. Tak vás teda pozývam. Dodo Kuriľák a Andrea Vejačková, štúdio Joj, zajtra od 11:30. Bol najatý na ochranu 90 miliónov dolárov v diamantoch. Máš poslední šanci, kámo. Dopadlo to zle. Chci, aby zvítězila spravedlnosť. Bol to dokonalý zločin. Ale vláda sa chce dohodnúť. Dostaneme diamanty zpět. Teraz je nastražená bomba. Chci to místo zlikvidovat. Hotovo? Odoďte to! Je to tvá hra, tak pokračuj. Jediná možnost je zmocnit se detonátoru. Souhlasím. Budete mi muset začít věřit, Sár. Lebo čas plynie rýchlo. Tunel vo štvrtok večer na Jojke. Internet je považovaný za div 20. storočia. A není možné, že by došlo k omylu. Ne, Dale. Nachádzajú sa tam všetky informácie. Zdá se mi to úplně normální, až na tu... Aj tie najtajnejšie. na tu malou ikonu tam dole. Sandra Bullock ako Angela Bennett je programovou analytičkou. Proč to dělám? Do rúk sa jej dostane program, ktorý má ovládnuť svetovú internetovú sieť. Jestli se někdo zmocní té diskety, bude mít neskutečnou moc. Teď jdou po mně, protože já mám ten program. Jej život sa mení na nočnú moru. Všechno museli to zjistit z internetu. Jej záznamy sú vymazané. Proč já? Nejsem nikdo, nejsem nic. Jej identita je zmenená. Jen nám dej tu disketu a my ti vrátíme tvůj život zpátky. Teraz existuje jediná možnosť. Odhaliť pravdu. O co se tady snažíš? Zachránit svět? Ne celý svět, jen sebe. Sieť. Halo? V sobotu večer na Jojke. Vítejte u pořadu, ve kterém jde především o prachy. Prachy ale nie sú všetko. Ide hlavne o zábavu, paródiu a čierny humor. Tele v sobotu večer na Jojke. Keď najväčšia civilizácia prestala existovať a vesmír pohltila večná tma, Na povel přechod do vířivého proudu. jedna loď a jedna posádka prisahala, že zažne svetlo nádeje a znovu zjednotí všetky galaxie. Je čas rozžehnout svět. Kapitán Dylan Hunt Vítejte na palubě. sa spolu s vami na hviezdnej lodi Andromeda vydá na nekonečnú cestu vesmírom. Vždy v sobotu a v nedeľu predpoludním na Jojke. Rýchlosť, presnosť a góly by v dobrom futbale nemali chýbať. Futbal už nechýba ani na obrazovkách televízie Joj. Pozývame vás sledovať ďalší zápas Mars Superligy. Už túto sobotu v priamom prenose o 16:45 sa stretne MŠK Žilina a ŠK Matador Púchov.